Čurák a Pavol Klapák. No, som rád, že je to opäť Rally Prešov, bo chýbal v kalendári. A Rychlovský poznám, ale pre mňa veľmi rýchle Rychlovský. Teším sa na nich, ale no, aj sa bojím, aj sa teším. Uvidíme, aké bude počasie, ale no, všetci máme rovnako. Spokojnosť, no tak robíme, čo vieme. Spokojnosť bude, keď dojdeme a dobre sa umiestníme. Zatiaľ je to celkom dobre, v triede sme druhý. No, uvidíme, no neviem sa teraz vyjadriť, no taký mám zmiešané pocity od rána zo seba. Nie z auta, ale zo seba. Taký som nejaký nesvoj. Prvé mám rád ako vodu a potom dostanem v takej zakrute troška viac šmiku, jak by som chcel a už som taký neistý. A s desiatkou už tu máme dvojicu Marek Pazderák, Pavol Klapák s Mitsubishi Lancerom, početná. A napokon im... Tá, sme prehrali to na pneumatikách. Nechali sme mokré gumy a už vozil sa strašne zadok. Vytápal som ich.
Aj boli tu domáci borci, ktorí to poznajú, takže tak to je, ak to je. Do 10. miesta sme mysleli, že skončíme a aj tak sme skončili. A začali sa pripravovať na ďalšiu súťaž.